Ono sa mi tam jednoducho nezmestí. Ono sa mi tam jednoducho nezmestí. Môžete vidieť, že už je ľad. OK, dal som takú väčšiu. Uvidíme, čo na to povedia. Vypadá byť aj taká aktívna. Toto je mastodont. Čo či tento je? Tu bude hlavatka vonka. Dámy a páni, zasekol som mastodonta. Toto bude niečo v fezónke. Ako fakt, že fezónke. Dámy a páni, ja mám na audici rybu svojho života. Ty vole, to čo je? To je hlavatka, ale neskutočne veľká. Videl som ju. Myslím si, že 1,20 m isto. Tam je kameň. Ono sa mi tam jednoducho nezmestí. Ja pani, asi ju mám. Nie. Poď ešte. Toto není možné. Ty vole. Viem si predstaviť, jak ťa klepe teraz. No vieš, ako ma klepe, to je neskutočné. Ja som mu tam nevedel zmestiť, možno niečo mám aj natočené. Neviem, ako som to natáčal. Si vole. To je delo, neviem, mne sa zdá, že má viac ako 15, ale to sa možno zdá. Ty vole. Hneď ju pustíme, len ešte sa s ňou chcem natočiť, lebo to... To si pri... To snáď ani není možné, akože, vieš. Neviem, že čo teraz, vieš? Čo najskôr? Najskôr, vieš čo som mal... Vieš odkusnúť silon? Ja to neviem. No vedík. Koľko dáva, to je fakt, že ťažké. Môžeš. Čo si pri... Ty vole. Hej. Zas ako to máš? Ty ma za zuby. Ako to má? Vidím háčik, sa mi zdá. Keď to odrežem a potom jej to pekne vyťahnem. Tak. Tam matne. Vidno ju? Hej, obidvoch. Bojím, aby nepadla. Teraz je to dobré. Vidno ju celú? Áno. Ale pekne? Áno. Tak. Tak. Ešte čiapku som si chcel dať. Zimnú, počkaj. Daj môj na... Aby bolo, vieš, taká atmoška. Potom aj osvetíte, hej? Ja si dávam väčšinou na samospúšť, ale teraz keď ste tu vy, nechceme ubližiť, to je základ. Mali by sme ju hneď pustiť. Ale toto sa nechytá každý deň. Takže dám na ňu bacha, aby som jej neublížil. Ona sa mi zle otáča. Vidno ju? Aha. Ty kokos, nezdá sa, fez je ťažká. Celú vidno, hej? Áno. Ty vole, s poncami sedňou dneska, ty ideme ju pustiť. Ideme našikanovať. Koľko to má? 1,22 m. 1,22 m. Chcela ísť, len som mu ešte naschvál nechal. Nech mám istotu, že jej nič nebude.
Ešte si ju takto môžeme ukázať. Ty vole, to je dielo. To je dielo. Čame. A ako ide. Vidíš ju? Aj, ďakujem, životná hejzo. Nie som na teba nahnevaný, neboj. A plné čižmy vody mám.